Do súťaže z Masle Fitness som sa prihlásil z jednoduchého dôvodu, a to zo zdravotného dôvodu, keďže som mal nadmernú váhu a moje zdravotné výsledky boli veľmi, veľmi špatné. Vysoký krvný tlak, bolesti nôh a tak ďalej. Nebudem to už ako rozoberať, ale musel som sa nad sebou veľmi zamysleť. Už niekoľkokrát som to skúšal, že shodím kilogramy nejaké, ale bohužiaľ nevedel som to dotiahnuť do konca. Až jedného dňa som si kúpil váš časopis Masle Fitness, kde som sa dočítal o pánovi Boldišovi, ako sa mu podarilo zhodiť 32 kg. To ma naštartovalo, motivovalo a rozhodol som sa zapojiť do vašej súťaže. A ako vidíte, zvíťazil som. Tak predovšetkým informácie som čerpal z Masle Fitness, vášho časopisu. Niečo mal som aj nazháňané, alebo nejaké vedomosti som mal aj z minulosti, keďže som športoval v športovej kulturistike. Ale keďže doba ide dopredu, väčšinu som čerpal z vášho časopisu, to jest výživa, tréningy a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka porušenia pravidiel alebo výživu a tieto veci okolo toho, sme ľudia, takže každopádne niekedy ujde to, ale väčšinou sa človek snaží čím najviac dokázať držať sa, pevná vôľa, predsavzatia. Ale samozrejme, podarilo sa aj mne. Šťasti sa odviazať, a to vydával som dcérku, takže viete si to predstaviť. Je to taká udalosť, ktorá je veľmi závažná a boli aj torty, aj sladkosti. No ale dalo sa to vypotiť na tréningu, takže asi tak. Potrebujem sa udržiavať vo forme, aby som stále bol fit, a to je po zdravotnej stránke, rodina, idyla, pohoda a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, budem stále posilňovať, udržiavať sa fit. A veľmi ma teší, že som sa zúčastnil s vašim časopisom Do formy z Masle Fitness. Veľmi mi to dodalo energiu, elánu. Naštartovalo to môj organizmus. Dostal som nový impuls, novú nejakú, by som povedal, miazgu do života, do koreňa veci, do tela, a som veľmi rád, že som zvíťazil.